Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. Za chvíľu ľudia nebudú poznať nový pod nový Zeland, ale idem si pozrieť v Toto je tá sila filmu a túto to krásne vidieť. Bollywood točí sám o sebe viac filmov, jak samotný Hollywood. Na druhom mieste je Nollywood, hlavné mesto Nigérie, Lagos. Harry Potter je jeden z takých príkladov, podobne ako Pán Prstenio alebo Indiana Jones, film, ktorý ovládol svet a aj keď nechcete, tak sa vám dostal pod kožu. Filmový priemysel v dnešnej dobe dokáže doslova zázraky a dokáže vás vďaka moderným technológiám preniesť na miesta, ktoré vyzerajú ako z inej planéty. Nie sú to však iba vyspelé technológie, môže za to aj naša planéta samotná, pretože na nej nájdeme miesta, vďaka ktorým vás filmári skutočne dokážu preniesť na iné svety. No a tieto miesta si dokonca získavajú čoraz viac fanúšikov a vytvorili doslova odvetvie cestovného ruchu a mnoho ľudí sa vydáva práve na miesta, ktoré pozná z rôznych filmov, seriálov či dokumentárnych filmov. No a ja som veľmi rád, že práve o týchto miestach sa dneska porozprával s môjim kolegom Tomášom Hušekom. Ahoj Tomáš. Ahojte. O tebe už vedia naši poslucháči, verím, že vedia, že vieš veľmi prekvapiť, máš obrovský rozhľad a prehľad o našej planete a o rôznych krajinách, ktoré veľakrát spolu možno aj nesúvisia. A toto je zase téma, ktorá je tebe blízka, veľa čítaš, veľa pozeráš, či už filmov s deťmi, dokumentov, máš proste obrovský prehľad. Som rád, že nám o týchto lokáciách porozprávaš práve ty. Môže návod prezrať, aký je tvoj najblúbenejší žáner filmový. Martin povedal, že veľa čítam, pozerám, ako ja v každom v prvom rade čítajte. To je pre fantáziu súverejne sú. to najlepšie. <laughs> Filmy sú druhoradá vec, ale vizuálne sú nádherné a preto si ich možno pamätáme lepšie, ale dobrá kniha je jednoznačne porazí najlepší film na svete. to je môj názor a za tým si stojím a najprv dobrá kniha a potom film Presne, a to je som to povedať. ideálne. Presne. No a ten filmový priemysel spopularizoval mnohé destinácie. Keď si niečo prečítate v knihe, tak o tom máte pocit. Predstavujete si to v hlave, si stavete v ak skladačka vám to vyrasta. Vo filme to ešte bližšie vidíte, lebo tie mnohé zábery sú reálne a potom si chcete dané miesto pozrieť. No a okolo tohto vyrasta obrovská mašina alebo turistický ruch, ktorý je zameraný len na cestovanie na miesta, kde sa točili kedysi filmy. A vlastne my sme už kedysi dávno, ešte začiatkom 90. rokov, sme boli prvá na kancelária, ktorá išla autobusom Karosov z Nitry cez Bratislavu až k Jordánsku k Červenému moru. Len pointa bola, že strašne veľa ľudí tam išlo práve kvôli jednému miestu, to je mesto Petra a kvôli filmu Indiana Jones mm -hmm. a posledná krížová výprava. Že ľudia už od dávnych čiar, a ešte za socializmu, v Inetu a politické jazera, vlastne. každý z nás to vedel, poznal, mládež to už nemajú tušenia, ale vlastne tie filmy nás zanechávali istý pocit, je, ja bol som tu a bol to aj vina to. Všetci to bola fiktívna postava, ale ste si to miesto zamilovali, obľúbené ano. a vyrazili ste tam. Čiže ono to tu ostáva, ale zrýchluje sa to, ak náš život sa zrýchluje, mnohé miesta sú dostupnejšie a naša predstavivosť je, dá sa povedať, suplovaná. Ja to hovorím momentálne rozličnými televíznymi filmami, uh -huh. krásnymi, ale oveľa lepšie je, keď si to pozrite a idete to potom prípadne zažiť na vlastnej koži, pokiaľ ste nečítali knihu. Či to poradie je jasné, kniha, film a potom osobná návšteva. Áno, áno. Máme ešte pre mnohé aj mladé, ale aj staršie rodiny platí, že naše rátolosti sú veľmi často pri televíznych obrazovkách, stále pozerajú mobil a televíziu a treba vás niekedy nedotiahnete do destinácie na to, že <laughs> poďme Aha. si pozrieť kultúru, poďme si pozrieť chrámy, katedrály, hrady alebo ani dokonca do reštaurácie, ale poviete a... Tuto sa odohrával ten film, kde si pozrieť, O, o v momente máte vyhraté. <laughs> nájdete prienik, aj vy, aj deti. A potom si samozrejme pozrite aj iné, iné veci. A to sa nám osvedčilo. Mnoho rodín takto reaguje, funguje a aj takto si viete spríjemniť rodinu dovolenku alebo zobrať deti na mieste, kde možno by ich prvoplánovo nenapadlo, ale poviete im, á, ale tu sa točil tento seriál a Oh, wow. Vy tam nejdete kvôli seriálu, idete kvôli iným veciam, ale nájdete si vlastne spoločnú zábavu, čiže treba to jednoznačne využiť. Áno. No, čo sa týka môjho obľúbeného žánru, tak ja som vždy miloval som fantasy knihy, to bol môj svet od, od možno prvé knihy vôbec, čo boli, mm -hmm. boli fantasy. Mám rád sci-fi, mám rád horory, to je taký <laughs> základ u mňa, ale aktuálne mám veľmi rád, treba vyslovene prechádzam na indickú kinematografiu, to je niečo úplne iné, jak to, jak to pozeráte. <laughs> ako každý štát do toho niečo dáva, každý človek niečo do toho dáva a vidíte tu inú povahu, iný naturel a je to úžasné vďaka množstvým streamovacím službám takto si pozrieť filmy, to je to isté, keď cestujete po celom svete, treba cestovať všade, nie iba do jednej krajiny a pozrieť si, tak jak Bubo chodí do všetkých krajín sveta a máme prejdené krajiny sveta, aj miesta, ktoré sú nad krajinami, teda UN+, zoznam, a to isté platí tu, že treba striedať tie žánre, vtedy vidíte svet v úplne iných farbách. Súhlasím. A práve India, ktorú spomínaš, bude aj v našom takom rebríčku, ktorý si dneska zostavil na tom desiatom mieste. Dáme si zase top 10 a skúsime to nejako zhrnúť do nejakých kategórií. Tak začneme tou Indiou. Áno, indický Bollywood, do Indie chodíme od 97. roku, tuším, čiže veľmi, veľmi dávno, prvé cesty išli cez Irán, teraz sa to lieta, je to jedna z destinácií budúcnosti a najpropagovanejšie destinácie roku 24-25. Treba tam mm -hmm. ísť, je to iný svet. Rovnako, ako to vidíte v tých seriáloch, filmoch, tak aj na vonok, keď tam vycestujete, zažijete to isté. A to sa mi práve páči na tých indických mnohých seriáloch. Oni oveľa viac začali točiť také som mal, veľmi autentické veci, ak idete do Indie, jazdíte na a chodíte peši, dávate si street food, idete tam, tam a to isté, čo vidíte, vo zlom, zažijete v realite. V Amerike je to veľa viac pritiahnuté za vlasy, ale Indiu z toho, čo začínajú produkovať, je to v tomto super. Že keď si pozriete veľmi populárne Daily Crime, čo bežalo na Netflixe a prechádzate sa uličkami d s našim sprievodcom, tak idete po tých istých miestach a naozaj policajt stojí s palicou a odháňa opice, Jazdí na starom mopede, drieme na to mi. Ešte a je to ale naozaj to tak aj vyzerá. A to sa mi páči na tej novej, lebo tá stará indická kinematografia ja bola viem. také veľkofilmy, špomalené nábery, všelijaké nábery z minulosti, ale to nové je super a o to viac sa viete potom, poviem aj keď ste v Indii, precitiť do toho spojiť si ten film, seriál s týmto. No a v rámci toho Bollywood točí sám o sebe viac filmov, jak samotný Hollywood. Na druhom mieste je Nollywood, hlavné mesto Nigérie, Lagos, ktorý tiež chrlí tiež množstvo filmov, ale tam tá kvalita je zatiaľ nie až tak dobrá. No a Bollywood rastie, no a už aj vo svete ho mnohí našinci ho poznajú cez film Hotel Mumbai, čo je o, na základe skutočnej historických udalostí, to bol kasový trhák. Natočené na západný štýl, situovaný v Indii, nájdete tu krásny luxusný hotel táč v ktorom bývame aj v rámci zájazdok, čiže môžete tam spať ako hrdinovia, ako obyčajní turisti, uh -huh. ako kdokoľvek. Zároveň je to hotel, ktorý je ikonou celej Indie. Každá svadba, každé celebrity, uh -huh. miliardára, všetko musí byť v hoteli táč a teda dá sa to krásne spojiť do reality a to, čo ste si v hlave predstavili, vysnívali, to, čo ste videli, naraz viete na zájde zažiť a takto si aj príjemniť dovolenku. No a okrem toho India produkuje nedávno, vyšiel veľmi pekný film, to bol film, ale sa volal Tár z Rajasthanu, to takisto chodíme do týchto oblastí a to, čo vidíte v tom filme, je ešte o to lepšie zažiť a predstaviť si, akých podmienkach tí ľudia žijú. Je to znovu veľmi autentické, to, čo dám ruku do ohňa, alebo teda ako vlastne, som zažil to, čo tam som videl, tak vidím aj na mieste. Takže to sa mi na indickej kinematografii páči. A tak, jak India o sebe hovorí Incredible India, tak jednoznačne to platí a stojí za všetky drobné, aby ste tam vyrazili. Ja môžem iba súhlasiť, Indiu určite treba vidieť a zažiť. Nie je to možno krajina prvocestovateľa, ale kto už na cestované, určite Indiu treba. Zažiť. Nie, je, ale stále viac sa bude vidieť, hovorím, je to na vzostupe a tým, že aj kvalita ide hore, tak netreba sa toho báť, pozrite si to a uvidíte, že úplne iný pohľad na svet. Tam vidíte tie krásne, nádherné kultúrne odlišnosti, ak je svet farebný, rozdielný a takto je dobre ho poznávať. Trošku odbočím, ale keď sa už bavíme o Indii, veľa ľudí sa bojí špiny a práve teraz, ako si povedal, oni sa veľmi nenápadne dostavajú na popredné priečky v rámci technológií, ale viem, že už pár rokov prebieha aj taký program očistiť Indiu práve od špiny. Takže aj tohto sa už netreba dnes kabať, pretože ona bude za veľmi čistou a peknou krajinou. Ja osobne Indiu nepovažujem za nejakú špinavú krajinu to je skôr taký podľa mňa mýtus, v Indii žije miliarda a pol ľudí, čo čakáte, je tu teplo, dusno, väčšina ľudí žije veľmi jednoduchým životom a, a myslím si, že je to skôr taká škoda radosť rozprávať o Indii, že, že je špinavá. Ona je v prvom rade iná, je to top graf uh -huh. cestovania, vždy som hovoril, vždy stojím za to, keď dáte Indiu, dáte všetko, lebo je prirodzená ľudská, je milión kultúr, milión bohov, každý má iný prístup k životu. A musíte si na to zvyknúť, keď vládnete Indiu, zvládnete všetko. Určite áno. Vráťme sa ale k tomu povestnému zájazdu do toho Jordánska s tým autobusom. Ten sme už vo vecerých podcastoch spomínali. Ty si ho dokonca sprevádzal v tej dobe. Takže naozaj... To, to naozaj... To... Pre... Iné časy. Skočím ti do reči. To boli iné časy, to si nikde nemá ani predstaviť, ale tak sme začínali, všetko sme si od podlahy vydreli v rámci Bubo, čiže to nebolo Five Star Hotel hneď tak holými nohami, ale pekne sme spávali v špacáku pri prednom kolese autobusu a postupne sme sa vyšpohali vlastne na to blídra v slovenskom cestovaní a to je na tom krásne celý tento príbeh a aj preto Bubo milujem, čo sa tohto týka, lebo to nevzniklo zajtra, idem robiť tento segment, nie. Jak, jak robíte, poctí v živote, začnete niekde, umývate a idete hore, tak to ste bolo bubono. A Jordánsk bolo jedna z tých prvých destinácií, lebo bolo dostupné autobusom, v tej dobe sa lietalo, ale nie až tak, lietadlo bolo mm -hmm. stále skôr pre elitu, to bola ešte doba, keď sa na palubách lietadla mohla fajčiť, to si znovu ja, nikto nevie predstaviť. No a Jordánsko je jedna z tých krajín, ktorá prerazila na mapu svetového cestovného ruchu práve vďaka kinematografii. tie mnohé miesta, čo sú tu super zážitky, Mŕtve more, Červené more, Petra, Vády, nám to všetko tu bolo. Ale málo kto Jordánsko evidoval. Až prišiel Indiana Jones a posledná križová výprava <laughs> Petra a wow a naraz Jordánsko bolo takto namalované, bliekalo červeným, že sem musím raz a pozrieť si tu Petru na vlastné oči. No a to sa aj stalo a v Petre sa potom neskôr točili viaceré iné filmy ako Transformery, Pomsta padlých, Aladdin alebo dokonca aj Mortal Kombat, čo majú tiež starší, ale aj mladí radi a stal sa z nej také miesto, kde každý chcel prísť, natočiť nejakú scénu ísť ďalej. Medzi tým sa situácia zmenila a Petru nahradila iná jordánska lokalita Vadiram, mm -hmm. ktorú vidíte v všetkých moderných filmoch a treba aj o totálne úžasnej Duny. Keď sa pýtaš môj žáner, tak Duna je niečo to... úžasné, Fantasy, sci-fi, <laughs> všetko 1, 2, 3. A to sa tiež točilo v Jordanskej púšti Vadiram, točil sa tu aj Martian s Metom Damonom, boli niektoré scény zo Star Wars, takisto točené vo Vadiram. A vlastne postupne sa to presúva, respektíve Jordánci majú dve krásne lokality, kde točiť. No a čo je na tom celom pekné, je, že je to maličká, kompaktná krajina, dostupná jednoduchým letom, 3,5 hodiny z odtiaľto. Zažijete super zážitky, mŕtve more, najnižšie položené miesto na svete, najslanšie more, filmové lokality, zároveň historické Petra, Púš vo Vadiram, Červené more, dáte si korály, potápate sa, k tomu jordánsky, džaráž, kde sú staré stĺpy, ktoré sa volajú šepkajúce, lebo vydávajú zvuk. A toto všetko viete stihnúť za 4-5 dní, mm -hmm. zakončíte vo veľkom štýle, dáte si dobrý hotel pri mŕtvom mori, kempinský štár. a ste, ako králi, veľmi jednoduché, dostupné, bezpečné pre každého a spojíte si tie filmy s realitou a zažijete niečo aj na vlastnej koži. No toto bola taká typická kadencia Tomáša Ušeka, nezastaviteľná. Krásne si opísal Jordánsko, to bol taký ten svet, možno práve tých púští, takej tej krajiny ako z Marsu. Ale teraz sa trošku presunieme viac do prírody, do živej prírody, do prírody kontrastov, do prírody aj zelenej, ale aj zase ľadu a sopiek, čo máme ďalšiu kategóriu. Na ďalšom mieste dávam e, miesta, ktoré mnohí z nás vidia, povedal by som, že každý deň v nejakom filme alebo seriáli, a to je Severná Európa. To je široký pojem, ale v rámci nej je to Island, Fárske ostrovy. Mm -hmm a Norsko. Tie stovky filmov, ktoré tu boli točené, to sa nedá yes. povedať. Je to nesmierne populárna destinácia aj pre filmárov, aj pre turistov. Vlastne Island a Norsko patria medzi suverene najpredávanejšie zájazdy a destinácie aj v rámci Bubo. A chodíme sem tu som od 92. roku do Škandinávie. To boli prvé zájazdy vôbec, kam sme vyrazili novú autobusom. Takže tá história je tu veľmi dlhá. Mm -hmm. Novú camping a teraz si môžete vybrať od Radizonu alebo luxusného teda pri Modrej Lagúne čokoľvek, čo chcete. No a Island, aj Farské ostrovy a Norsko sú známe ako bezpečná destinácia, čo je ich obrovská výhoda. Je to síce reklama, lebo arabské krajiny sú bezpečnejšie ako mm. európske na 100%. No a táto časť je nesmierne žiadaná pri filmároch, hlavne vďaka prírodným znovu scenáriám. Keď si pozriete na Island, idete na našom zájazde, tak pri mestečku Kirkjubér nájdete scenériu z kultového sci-fi Interstellar. Kto má rád sci-fi, tak toto je mm -hmm. miesto, kde sa musí zastaviť. Mm -hmm na polostrove Reykjane, kde je dnes aj aktívna sopka. Tam sa točil treba z historický biblický príbeh o ktorý natáčal Russell Crowe, čierne piesky z Sardoru Sardoru zase predstavujú planetu tmavých elfov, ktorí boli, to mesto sa volalo Swarthelm, filmu Thor, temný svet. No a pri vodopáde na tú Sagil sa točil pre zmenu Zaklinač pre Netflix. Čiže uh -huh. znovu tam moje, to fantasy tam všetko je hra o tróny, to ani nejdem riešiť, tam ne. má tiež viacero uh -huh. lokalít, no a bubosť prievodcovia naši vedia všetky tieto miesta vytipovať a ak je to možné v rámci toho, toho sa tam viete naštíviť a pozrieť to, čiže Island nájdete tu toho strašne veľa. Kúsok odtiaľ, necelú hodinu a pol letu, je to dobré spojiť si to s Islandom, sú Fajerské ostrovy. Tie sú známe, treba z posledného Jamesa Bonda, kde na ostrove Kalsoj vo filme Nie je čas zomrieť, je to jediný jeho tragický koniec, kde to končilo, akože James Bond už nikdy viac nebude. A zároveň nádherná prírodná scenéria, super rázy sa sem dajú robiť na uh -huh. 4 dní, pozriete si aj stopy Jamesa Bonda a treba si to spojíte s tým Islandom, to je výborné, alebo si to spojíte s Norskom. To je ďalším miestom, ktoré obľúbujú mnohí herci, aj štávy. Zobrajem si len Toma Krujsa, ktorý tu pravidelne točí. Napríklad nedávno zase bola Mission Impossible, ktorá sa natáčili mnohé scény v Norskom Helsinte. A dokonca v jednej časti Harryho Pottera sa vlak, ktorý ide do Hogwartsu, bol zašnežený. Samozrejme v Škótsku až tak často nesneží, tak sa no, točil no, v Norsku. No a pre to práve vláči, ktorý veľmi často používajú naše klienti na Jeden stop zážitkov, nádherná vyhliadková jazda. Uh -huh, to bolo služať. takisto tu. Čiže rozprávať by sa tu dalo do nekonečná. Ono, keď vidíte film v Norskom, alebo čítate knihu Jo ktorú prekladá náš sprievodca, tak poďte potom na zájahľad a pozrite si to a poviem vám, kde daný hrdina pieval pivo, kde sa bavil, kam chodil a úplne ináč to vnímate. Tú knihu si zapamätajte už navždy. Jasne. Ale zase naopak, ak si tú knihu ešte nečítal a navštívíš tie miesta predtým a potom ju čítaš, tak sa ti to vybavuje a úplne ináč si to vizualizuješ, lebo si tam už bol. A aj to má tú nadstavbu. Aj to sa dá. Treba Café Florian, jedna z top benátskych kaviarní, možno aj jedna z najlepších kaviarní na svete, alebo hotel Intercontinental v Bordeaux, veľmi často figurujú v knihách a je dobré to potom navštíviť, vidieť. Hlavne v takých špionážnych a takéto. Tak a vlastne viete si predstaviť, áno, prišiel tu, ubytoval sa v tej izbe, tie hotely sú reálne. Aj v aj teda používajú. No a potom, keď príde k tomu filmu, tak to použite aj v tom. Takže ono sa to dá veľmi pekne spojiť. To je ako len príklad ďalšej európskej destinácii, kam mnohí chodia, idete na víno do Bordo, treba na z Tour de France a proste na záver si zlepšite ubytovanie týmto hotelom. A znovu vystupoval v knihách ja od Dasilvu nedávno, na chvíľočku budú filmy a už to viete zaradiť. Už niečo sa na to mm -hmm. inak pozrite. A ah, tu som bol. <hý> áno, áno, presne tak. No už keď si spomenul hotel, tak sa dostávame k ďalšej kategórii a to sú práve také interiérové možno veci a tu má máme my jednu takú špecialitku, keď sa cestuje Tureckom, keď začíname v Istambule náš zájazd, tak tu máme možnosť ubytovať sa v hoteli, ktorý je najfilmovanejším hotelom vôbec sveta. Točilo sa tu kopec filmov a seriálov a máme možnosť rovno bývať v ňom. Takže môžeš nám predstaviť tento hotel. Áno, áno. Turecko je nešmírne obľúbená destinácia. Istanbul je až na najnavštevovanejšie veľké mesto na svete. Má svoje konkurentov, ale patrí jednoznačne do top 10, ako aj máme nahraté aj na našom YouTube, aj pre relácie. Istanbul musíte vidieť. Je to dve hodiny odtiaľto, alebo hodinu a pol, podľa to, ktorým smerom a ponúka všetko. No a pre milovníkov filmu je Turecko celkovou špecialitkou. No ale tento luxusný hotel Pera Pelis, ktorý je v časti Pera v Istambule, čo znamená za zátokou za, za Zlatý roh, tak um, patrí medzi top 5 historických hotelov sveta. No a my to radíme aj medzi filmové. Oprvé, keď tam prídete, v izbách tohto hotela spávali Ataturk, Agatha Christy, tá spávala v izbe 411, viete sa tam pozrieť, na kuchni možno aj ubytovať. Alfred Hitchcock či Ernest Hemingway, na základe ich kníh sa zase množstvo filmov natočilo. Na hotel bol aj skutočnou predlohou pre seriál Polnoc hoteli Perapelis, ktorý patril medzi tie najlepšie v roku 2022. Je to mysteriózny seriál, ktorý prepája minulosť a prítomnosť, to sa prešne tomuto hotelu hodí. A podobne ako zájazd Turecko-orientálna rozprávka, ktorý máme my v rámci nášho programu. Čiže začnete modernými miestami, uh -huh. potom prejdete na historické miesta, idete na hedonistické pláže Antalie a znovu sa vrátite do Kapadokie na niečo iné. Čiže ten hotel splňa všetko, čo by bubo bu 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 chcelo. Máme za sebou bohatú históriu, súčasnosť. Je to cool, je to šik a boli ste v seriáli Čiže kde sa hrdinovia prenašali zo storočia do storočia. Yes, no. Tak. A samotný Istanbul ako krásne mesto je samozrejme predlohom mnohých filmov. Stačí spomenúť ešte treba sa Argo, kde Ben Affleck účinkoval, kde sa zobrazovali udalosti z Iránu v roku mm -hmm. 1979 podľa skutočných udalostí. No a miestny bazar slúžil ako kópia bazáru v Tehráne. No a tie najohromujúcejšie zábery veľmi často vznikajú v chráme Božej múdrosti Agia Sofia. Hneď vedľa máte jednu z najkrajších pamätok v Istambulu, vodné nádrže, ktoré boli aj pekne zrekonštruované, minulý rok sa znovu otvorili, ano. tie zase vystupovali vo filme Inferno na základe románu od Dana Browna, kde chceli menšiť počet ľudí na svete vypustením <laughs> vírusu, no a Rovnako kúsok odtiaľ, a my v rámci závodov chodíme mnohé filmy s tematikou prvej svetovej vojny, sa točia v Turecku pri Galipoli, Áno, kde, kde boli známe, sú svetoznáme bojiska, takže aj tieto miesta máte možnosť navštíviť. No aby sme neostali len pri Istanbul lebo každý, podľa mňa, kto cestuje, není len v Istambulu, potrebuje si viac miest, tak v Turecku máte viaceré iné miesta, napríklad podzemné jaskyne v Derinkuju, v oblasti Kapadokie, kde sa točili hviezdne vojny, alebo Nicolas Cage, Ghost Riderovi jazdil pomedzi tufové väže Kapadokie, mm -hmm. takže nájdete tu mnohé miesta a Turecko samé o sebe stojí za to aj bez filmov a s filmami je to ešte lepšie. <laughs> Opäť nemôžem nesúhlasiť. Spomenul si Game of Thrones alebo Hry o tróny, veľmi populárny seriál, ktorý sa točil na mnohých lokáciách a my chodíme aj na tie, ktoré sú v Veľmi populárne sú tie, čo sú v Chorvátsku. Ale potom je tu ešte jeden, nazvime to kľudne aj seriál, lebo to bola trilógia a keď zarátame hobita tak ich bolo 6 filmov, ale samozrejme takisto tomu predchádzali knihy. Ja napríklad ako tínežer som čítal knihy, filmy prišli až o veľa, veľa rokov potom a tou je pán prsteňov. No a ten sa točil na lokácii, ktorú máme ďalšiu v Rebričku, takisto úžasné známe miesta, na ktoré sa veľa turistov vydáva práve kvôli tejto trilógii. Áno, Nový Zeland je taká tá moderná verzia e, Jordánska, že každý ho poznal, ale ďaká pánu prostredníctvom tak sa Nový Zeland ešte viac zviditeľnil a prišla mu preživka stredozem. To vtedy by <laughs> uh, ste to až tak nevnímali a naraz je to, je to Nový Zeland a presne na základe krásnej znovu fantazii knihy vznikli úžasné filmy, teraz je aj seriál beží na Amazone. znovu vizuálne úžasný mm -hmm. a proste Nový Zeland chcete vidieť. Ale Nový Zeland neponúka len stredozem alebo filmové zážitky samozrejme, ale viete to krásne prepojiť a pozrieť si tú krajinu aj trošku z tej filmovej strany. No a tento film nikdy nie je okúkaný, pán prsteňov a mnohí mladí aj starí idú v stopách maličkých hobitov, aj preto Áno, v rámci našich zájazdov sme pridali hobiton nedaleko mestečka Matamata -Mata na Severnom ostrove, kde sa môžete prejsť po zelených lúkach, plných kvetov a byť tým hobitom a načerpať tú atmosféru kraja toho pokojného mm -hmm. miesta a zároveň sa preniesiete do sveta filmu. Ale vidíte novozelandskú prírodu, čiže perfektne spojené. Pre tých, čo majú radi trošku väčšiu drámu, je to aj hora osudu, Gauruho, kam Frodo hodil ten prsteň, ktorý vládne všetkým. No a tá je priamo v Národnom parku Tongariro, a ktorý je súčasťou každého z nás zájazdu. No a už v rámci toho, keď ste tam, či vidíte aj túto horu, vedľa toho môžete bývať v luxusnom hoteli Šate Tongariro, kde straší bývala tu kráľovská rodina. Kúsok máte Mordor vlastne. Áno. Takže dokonalé pre atmosféru, niečo úžasné a samozrejme, že chcete tu byť. No a ak hľadáte niečo iné, tak v Novom Zelandu fantázii veľmi neujdete. Nedaleko Oaklandu sa točili zase kroniky Narnie, a... ale teda kúsok odtiaľ takisto je nádherná pláž Kare Kare, kare kde sa točila novozelandská erotická dobová dráma s názvom Piano. Takže nájdu si tu svoje veci aj tí, ktorí hľadajú niečo iné. No a tá stredozem pre mnohých je to to, ako si pamätajú Nový Zeland. Za chvíľu ľudia nebudú poznať Nový Zeland pod názvom Nový Zeland, ale idem tá, si no. pozrieť v stredozemí. Tak toto je tá sila filmu a túto to krásne vidieť. Je to tak. No a ak už keď spomínaš pláže, tak sa vyberieme do veľkej exotiky, ktorá je známa práve kvôli plážam, alebo veľa filmových štábov tu využíva práve pláže. A tu máme dve krajiny, Tajsko a Kambodžu. No skončili sme predsvedočkou na Novozelandskej pláži, Kare-Kare a teraz presunieme sa na ďalšiu časť sveta do juhovýchodnej Ázie, a to primárne Tajsko-Kambodža. Jednak sú to jedny z najpredávanejších destinácií, ale aj Tajsko, tam je taký krásny príklad, Leonardo DiCaprio v svojom filme The Beach pláž, spropagoval jednu malinkú destináciu, ostrovy Pipi, no a na tú slávnu Maya Beach teraz chodia tisícky, stovky tisíciek turistov. Mm.

A je to neustále úžasné, nádherné, pokojné miesto, tak ako ste to videli v tom filme Panenská príroda. Napriek tomu, že tam chodí veľa ľudí, len treba vedieť, kedy tam ísť, budete tam sami, budete mať tú najlepšiu fotku, že nikto tam nie je, iba vy a tyrkysová voda a tie dračšie zuby v pozadí. Čiže super, takže to je tiež taký príklad, čo treba ísť pozrieť si, zážiť, okúpať sa tam môžete. A priamo na Majábič vám to veľmi často zakážu, ale na inej pláži kúsok odtiaľ, ale máte tie super zábery. No čerpá z tohto, takže milovníci filmu idú si pozrieť toto a pozrieť iné veci. V hlavnom meste Thajska Bangkok zase také nedávno bolo vo Štvorici po Opici, nedávno ako pár rokov dozadu, tiež mnohé scény sa tu točili. No a kúsok nedaleko je Kambodža, slávne chrámy Ankrovatu, kde zase dominuje Lara Croft a Tomb Raider. Pre taký aj znovu to je skôr mladší žáner, ale viete si to pekne spojiť, keď vás nebaví história, nechcete počúvať každý rok, tak si spomiete na Laru Croft, nič to nemení na tom, jak je krásny Ankrovat. A Bangkok samozrejme sa objavuje aj kvôli svojim trhoviskám a vôbec tej atmosfére, takže ten bol tiež a tie plávajúce trhy a Bangkoku, to tiež vidíte v mnohých filmoch všetkých možných žánrov, ako je to robené kvôli atmosfére, tradičná, typická, autentická atmosféra, thajská, lokálny život, do té, ten od podlahy, takže potom už znovu viete tie filmy pozerať oveľa, oveľa lepšie cestovateľské rady, typy, prehliadky miest či kvízy. Každý deň nový blok z pera najcestovanejších Slovákov. Klikne na bubo.sk lomka blok. Na z jedného veľkého azijského mesta sa presunieme do obrovského amerického mesta a mesta, ktoré nikdy nespí a kde sa točili stovky, stovky filmov, seriálov a naši niečo môže mať úplne pod kožou a ani o tom poriadne nevie. Takže New York je ďalšou lokáciou a vôbec USA je obrovským zdrom filmových lokácií. Áno, myslím si, že Amerika celkovo, Spojené štáty americké, to je... Hollywood dominuje Prezident. takému tomu komerčnému filmovému priemyslu a formuje aj náš veľmi často svetonázor ako, ako médium, cez ktoré vnímame krajinu, ale keď si odmyslíte nejaké svetonázory, tak zostanete na miestach, čo vidíte na budovách, prírode, krajine, riekách, oceánoch, plážach a vlastne to v tých filmoch ostane no a v tomto je Amerika super, že tu nájdete naozaj pre každého niečo. Ako pre väčšinu klientov, ktorí cestujú za filmové lokáciami, je New York číslo 1. Každému sa vynorí vždy vianočná klasika. Sám doma, stratený v New Yorku, perfektný úsmevný film, ktorý sa odohráva v Central Parku, ale aj v luxusnom hoteli The Plaza, ktorom môžete spať aj priamo na našich zájazdoch. Ak vás napadne sex v meste, tak opäť v New Yorku ste na správnom mieste. Chodíte po tých istých uličkách, po ktorých Kaviárne vaši hrdinovia. Aj, centrum filmového priemyslu je na druhej strane Hollywood, na druhej strane Spojených štátov amerických. Viete si obidve mesta pozrieť v rámci zájazdu na zaujímavejšie mesta USA, ale teda LA, Hollywood, chodník slávy, to miesto, kde každý musí byť. Pozrite si svoju ikonu alebo nájdete si svoju hviezdu na zemi svojho obľúbeného herca. No a množstvo filmov samozrejme sa bude točilo aj v Elom samotnom, tie ani spomínať nebudem, ale Trebárs je tu krásny luxusný hotel, v ktorom môžete prespať, ktorý je vlastne aktuálne Brunejský Sultán, Beverly Wilshire Hotel. Uh -huh. Prečo je zajímavý zároveň, lebo Pretty Woman sa tu točila, práve túto Julia Roberts hrála svoju jednu zo ah. životných rolí a teraz to môžete spojiť aj s luxusom, dobrým jedlom, krásne suity a prečo nie, nie? Užiť si, ale... Ale kúsok otele napríklad aj samotný nápis Beverly Hills, ktorý dominoval, keď bol seriál Beverly Hills, tak bol vlastne v tých titulkoch, keď začínal seriál, čiže to je tiež miesto, kde sa zvykneme zastaviť. Áno. Staršia generácia ho pozná práve z tohto seriálu. Takisto je tu Central Park, priatelia, kaviarne, všetky tieto lokácie Áno, áno, preto je v New Yorku aj veľa. No. Je to, to, sú, to sú desiatky, treba sa zamyslieť, pozrieť si a Presne. určite to na našom zájazde ná, nájdete, alebo robíme celú Ameriku a ja hovorím veci, čo skôr mňa lákať, čo je, ale treba presne, že idete do New Yorku tak si zoberte dobrý hotel Plaza a urobte si jazdu limuzínou na 4 hodiny a dostanete ešte aj pizzu syrovú, tak je Kevin. A verte tomu, že deti vás budú milovať, či máte 73 rokov, aj vy budete naraz malým dieťaťom, sa budete tešiť Kevin a Vianoce už nikdy nebudú také, ak boli, budú ešte lepšie, než by boli zlé, sú super, ale si spomeniete aj na toto a zažijete to na vlastnej koži. Takže to všetko vieme vám zrealizovať, ja máme to aj v rámci doplnkových služieb, tak v tej Amerike tohoto veľmi veľa vidíte. No a pri LA presne slávne observatórium Griffithové, Charlieho no, a, a jeden film za druhým sa valí. No a keď idete z LA, tak v rámci mnohých rádov stojíme v San Francisku. Tu máte treba s budovu Flatiron Building na 540 Market Street, kde sa točila možno najslavnejšia scéna z uh, interviu s Upírom. A faktom je, že vo Frisku sa točili stovky filmov uh, kdekoľvek sa pozriete, niečo nájdete. Ant-Man, Základný inštinkt, X-Meni, či Steve Jobs tak ako frisko je same o sebe idete a škrtáte si túto sa točilo túto tak sedeli to túto hrali v tomto filme to je No a potom je zaujímavý park, národný park Yosemite, ďal prechádzame, tie takisto nájdete o viežných vojnách a skončíte v Las Vegas. My tu väčšinou trávime dve, tri noci, lebo je to mesto predsa len mesto zábavy, párty. Na no nie dá vo štvorici po opici začínalo ten prvý diel v Las Vegas. No a práve tu nájdete Atomic Liquors na bar na 917 East Fremont Street, kde začalo dobrodružstvo týchto kamarátov. Môžete to vyskúšať, ako dopadnete vy, kde skončíte. <laughs> No a Monument Voli beháme po tých istých cestách a ďalej behal Forrest Gump, teda ktorý bol stelesnený Tomom Hanksom a ďalšie. No a pre tých moderných, mladšie ročníky väčšinou, ale radím sa k tým aj ja, tak potom je tu množstvo super seriálov ako The Walking Dead, Stranger Things a ďalšie. Mhm ktoré sú kultovky, alebo Twilight, čo sa točil ako trilógia na plážach Oregonu, tak aj tieto veci robíme. Robíme vlastne najviac zájazdov v malých skupinách na Slovensku, aj v Čechách a mnohé z týchto chuťoviek sú práve na mieru. Čiže z tie dve rodiny, tri vyrazia po stopách Strangers, lebo tam nie sú také vyslovené budovy, idete iba po miestach, kde sa to točilo. Toto sa točí hlavne v americkom štáte Georgia a Severná Karolína, ale teda aj takéto veci vám vieme spraviť a je to super vidieť a zažiť to, lebo tá, taká tá atmosféra toho filmu, seriálu, tu ju nájdete a na chvíľočku zavrete oči a to že tak robím a sa preniesem do toho filmu a potom sa vrátim späť. Takže v rámci malých skupín jednoznačne vidíte Ameriku a mnohé filmové lokality takisto. Čiže nemusíme hovoriť len o tých Najväčších blockbusterov, ktoré pozná, ale aj o týchto novodobých, kultových už teraz seriáloch. Ale Amerika je presne, ako hovoríš, o tom pocite, lebo my spávame niekedy v podobných miestach, ako poznáme z filmov. Presúvame sa ulicami, ktoré evokujú už to, že si ich videl vo filmoch, že máš ich zažité. Môj obľúbený seriál treba z Ozark, že keď si v Amerike, tak si v tom seriáli, lebo ideš po tých cestách, si na tých miestach, spíš v podobných priestoroch, takže tá Amerika naozaj extrémne bohatá na, na, veci, ktoré človek má zažité. Áno, áno. To je prečne dymiace, kanály začne podklopiť v New Yorku, to ide, ale keď to ide naživo, tak to je, že, že, wow, že toto je jak tým mnohý Gotham, alebo toto, tak je to, ja neviem, no, proste náš mozog funguje neuveriteľnými smermi a Prečo si to, to cestovanie nešpríjemne aj takto? Keď máte radi tieto veci, filmy, alebo, alebo aj hovorím, lebo je to spojené s literatúrou samozrejme, tak, tak si to treba pozrieť. No presunieme sa znova do Európy, do mesta, kde by som povedal, že aj žije veľmi veľa Slovákov, ale pravdepodobne tam nechodia za týmito filmovými lokáciami ale je ich tam veľmi, veľmi veľa. A tým mestom je Londýn, alebo teda vôbec e, Británia. Áno, Veľká Británia a hlavne Londýn. A na námestí Lestersko v Londýne sa konajú premiéry všetkých svetových megafilmov. Keď chcete vidieť cool hollywoodskú hviezdu, choďte na Lestersko. Určite každý týždeň nájdete červený koberec a niekto sa prejde pred vami. Takže je to taká meka filmová priemyslo. Ja mám Londýn osobne nesmierne rád a chodí sem strašne veľa našich klientov, cestuje v rámci zážitkov do Veľkej Británie a Severného Írska alebo aj spája Britániu s Írskou mm -hmm. republikou. No a presne, aj treba z príbeh, no ja sa vracam do fantasy, ale Harry Potter je jeden z takých príkladov, podobne ako pán Prstenio alebo Indiana Jones, no, film, no. ktorý ovládol svet a aj keď nechcete, tak sa vám dostal pod kožu a mnohí ľudia idú vyslovene po stopa Harryho Pottera a potom si pozrú iné veci, tak práve Londýn je super miesto na niečo takéto. No a vlastne stretnete sa s ním treba na nástupiš 9 a 3 čtvrte priamo na obrovské železničnej stanici King Cross, odfotíte sa, jak prechádzate tým múrom pomysleným a idete, mm -hmm. a idete, na, na vlak, ktorý vás odvezie do Hogwartsu. Je to zadarmo kúsok odtiaľ v rámci našej prehliadky Londýna, ktorú si myslím, že máme jednoznačne najlepšiu na Slovensku, aj v Čechách je Vidíte všetko, idete po miestach historických nájdení, ale po filmových navštevujeme teda jeden maličký pub, sa volá že The Mudlark Tavern, kde sa točil Harry Potter, ale takisto je treba z Bridge Jonesova, ktorú zase poznajú trošku staršie ročníky uh -huh. a dáte si tu jednu pintu plavého Guinnessu alebo cappuccino a pokračujete ďalej, alebo dobrú večeru samozrejme. No a prejdete sa peši po Millennium Bridge, takisto Harry Potter priamo spojený s tým. A potom môžete ísť treba na výlet do Oxfordu, kde sa točil znovu, hovorím o Harrym, ale tam sú mnohé iné filmy. Slávna Rockfordská jedá, len je súčasťou Christchurch College, kam mm -hmm. chodievame už od dávnych čiast v rámci našich zájazdov a Harry Potter ešte vtedy neexistoval, ale už vtedy <laughs> to bolo cool miesto. Teraz je to absolútne, že bomba. Takže aj toto si môžete pozrieť. No a vlak, ktorý vozil študentov, alebo teda vo filme do Hogwartsu, pozráme zase pre zmenu v Škótsku, chodíme na tie miesta. Ten vlak sa volá The Jacobite, je to taký historický vláčik, ktorý jazdí v Škótsku medzi Fort Williamom a Malajgom. My spávame vo Fort Williame v rámci veľmi populárneho zájazdu Whisky, Guidy, Golf v Škótsku odtiaľ toho krásne vidieť z finanú, jak prechádza a je to znovu, to je tá ikonická scéna. Čiže to hlavnomu mladí fanúšikovia ja toto milujú. Ak máte radi hru o tróny, tak vtedy u vás má zablikať, že OK, Severné Irsko, nedaleko Belfastu a na pobreží sa točili mnohé scény v rámci tohto jeden z najkrajších jednoznačne fantasy seriálov na Určite. svete. Tu sa dokonca dá robiť aj, že vás oblečú do historických oblekov tých filmových a zastupujete niektorú tú rodinu, ktorá tu Takže Severné Jirsko pre milovníkov Game of Thrones by som povedal, že je topka. Spomínal si, že sa to točilo aj v Chorvátsku, točilo sa v Maroku na mnohých miestach, ale toto to Severné Jirsko si myslím, že je také, že najlepšie. <laughs> Jednoznačne, keď chcete zažiť Winterfell a tieto miesta, tak ano, ano. Severné Jirsko alebo Železné ostrovy. Potom sa presuniete, my to spájame znovu v rámci jedného zájazdu, každému odporúčam spojiť si Severné Jirsko s Irskou republikou, treba zútešiť Cliff of nádherná prírodná pamiatka to volám, alebo prírodný útež, 200 metrov padajúce úteži do mora. Tuto zase Harry Potter hľadal jeden z hor v rámci tých jednotlivých častí Voldemortovho srdca, takže mhm. už si to viete spojiť. Príroda, turistika, film a idete ďalej. No a potom ja mám rád veľmi okolie Dublinu, kde sa točili zo pár taký romantická komédia, P.S. Milujem ťa, no podľa mňa aj na top 3 na svete. Krásna, krásna komédiá, tie scenérie, všetko, čo pozeráte, je vidíte aj na zájazde, alebo tí úplne najstarší, keby som povedal mojim rodičom, tak film Lasy, ktorý oni pozerali ako Teenageri, to tiež sa točilo v týchto oblastiach. No a potom je to také kultové miestečko, polostrov Dingle, kde sa hovorí galským jazykom. Je to jeden z úradných jazykov Európskej únie a práve vďaka obyvateľom, ktorí tu žijú. A kúsok od pobrežia sú Skellig Islands, také nedostupné ostrovy, kde sa znovu točila jedna scéna z viežných vojen. Dá sa tu robiť aj výlet loďov, alebo si to pozrite ďaleko z brehu, ale ste priamo v tej oblasti Čiže aj Írsko má čo ponúknuť a je to veľmi jednoduchá, ľahká, dostupná Európa, ideálne na týždňové cesty. Privodca vás zoberie, kde chcete, vidíte všetko, čo chcete a spojíte si to s filmom. Určite. A veľmi dostupná, aj keď nie Európa, ale tentokrát Afrika, je aj naša ďalšia lokácia alebo ďalšia krajina, kde sa veľmi veľa vecí točilo to je Maroko. Maroko je jeden z našich najpredávanejších zájazdov, najobľúbenejších. Naozaj, kto chce trošku pričuchnúť tomu arabskému svetu a neleteť ďaleko a vidieť nádherné bazáre, farby, vône, jedlá, tak Maroko je ideálnou destináciou, ale takisto obľúbenou aj filmármi. Tak nám môžeš predstaviť miesta v Maroku, ktoré sa využívali na rôzne filmy. No Maroko je podľa mňa jednoznačne takým svetovým lídrom vo filmoch a mnohí ani nevedia, že v Maroku bolo niečo ano. točené. A popri tom Maroko je v tomto neuveriteľné, že aj filmy, ktoré s tým treba nemajú, Prison Break nemal nič spoločné, ale aj tam sa niektoré epizódy sa točili treba z Maroku. Čiže e, pre mňa je a Maroko jednou z najväčších, e, jak je po slovensky, miek, meka, filmového <laughs> miek. priemyslu. A jeho ikonické mesta ako Fez, Warzadad, Marakež, ale aj Casablanca, Tanger, Esavirači, či ano. už okolo Erfudu. Hrali v tisíckach filmov. No a z tých posledných by som rád spomenul, že treba z Indiana Jones a nástroje osudu, to bolo len teraz nedávno, a taká bláznivá naháňačka v uličkách Fézu. Môžete to zažiť aj priamo na našom zájazde. Vyše 9000 uličiek, to je krásne RPG, spojte si to s počítačovými hrami, role-playing games a Zažijete to rovnako, ako to zažili hrdinovia v tomto filme, ale s našim sprievodcom a rozdiel od nich nezablúdite, takže vás vyvedieme von. A vo filmových štúdiách, ktoré sú v mestečku Varzada, sa točili skvosty doslova, ako Gladiátor, Kráľovstvo nebeské, Hra o tróny, Múmia, aj, aj. ale aj Hory majú oči, prípadne Prison Break, čo som spomínal, že niekedy to nesúvisia, ale tie štúdia sú obrovské, kúsok odtiaľ je pohorie Atlasu, kam chodíme so zájazdami výstup na najvyšší vrchol, Čabal Tupkal, takže vieš si to spojiť aj s týmto, čiže scenéria je pre všetky možné druhy filmov a sú pripravení natočiť čokoľvek a zvládajú obrovské, obrovské filmy teda som s veľkými rozpočtami a také, čo si vyzadujú veľký náklad. No a kúsok hotel nájdete Marrakeš, kde nájdete zase množstvo luxusných hotelov. Beckham tu osloval 40, kde si znovu každý vyberie niečo svoje. A to je také prekvapenie svetové, že Maroko je vlastne jedna z top luxusných destinácií aj vďaka filmu, lebo filmový priemysel som doniesol kopu peňazí, vyžadujú istý štandard a preto by som neváhala. Maroko, Maroko zažijete všetko. Púšť, oceán, filmové miesta, turistiku perfektnú a samozrejme históriu, ktorá sa málo čomu dokáže rovnať. Ešte by som ale ostal v Severnej Afrike, lebo kúsok od Maroka, teda na mape, je jedna ďalšia africká krajina, volá sa Tunisko. A to je skôr pre fanúšikov Star Wars, ktorých je strašne mienu. veľa na svete Áno. stále a vlastne túto sa nachádza miesto špeciálne, ktoré spája celé generácie. Volá sa to, že Ksar Ulet Sultáne, miesto, kde Anakin Skywalk prichýlil Jedi a zároveň tu získal slobodu. Pre mnohých klientov je tento Ksar ukrytý hlboko v púšti najkrajším miestom Tuniska vôbec a zachováva si tú atmosféru z filmu. Ideálne je nepozerať si to ešte na blu rayku ale tie staré, to je autentickejšie, vyzerá to úplne identicky. No a aj vy si môžete vyskúšať, aké je to byť Anakinom Skywalkom a potom sa je treba skúpať na ostrov Džerba, alebo predtým si pozrieť hlavné mesto Tunis. Že aj ty si to vlastne sprevádzal Tunisko, takže vieš presne z prvej ruky povedať, že klienti reagovali na toto miesto. Ja musím povedať, že nie som fanúšik Star Wars a nemám to ani pozrieť aj celé. Parka som tomu dal šancu, ale zatiaľ sa to neujalo. Ale toto miesto je magické a my tam chodíme tak, že sme tam sami že tam proste prídeme v čase, keď tam nikto nie je a je to úžasné, naozaj to treba zažiť. A pre mňa veľmi magické miesto, napriek tomu, že nie som fanúšik. Áno, áno. Tunisko aj Maroko, to sú destinácie, kde Bubo chodí už, už od dávna a to je, je, dobré vedieť, že Maroko bolo jedným z prvých destinácií, tiež kam sme chodili, no autobusom, sme to spomínali <laughs> na začiatku, teraz to lietame pohodlne letecky, či už priamými letmi do Marrakešu alebo z Air France do Casablanca, Rabatu a môžete si dať top hotely sveta, ale teda máme to prejdené už, už od dávna a vidíme, ak sa tá krajina krásne vyvíja. A aj to je taká pridaná hodnota akejkoľvek cesty s nami. To, dozviete sa jednoznačne, zažijete viac ak, ak s kýmkoľvek iným. A teraz to hovorím aj z vlastnej skúsenosti, že od 9.3, 9.4 autobusom ping, ping, tri dní to trvalo, <laughs> prísna <laughs> do Algecirasu v prístave Španielsku a potom sa prejeli a to boli 19-20 jazdy. A teraz vlastne je to super, využije každý pracovnú dobu, týždňové dovolenky, ideálna destinácia Učiť a nie je se. ďaleko od Európy. Je to tak, tiež môžem odporučiť. No a keď už si mi spravil takú malú reklamu, že teda čo všetko sprevádzam, tak na top mieste nášho rebríčku sú tiež dve krajiny, ktoré sprevádzam a ktoré hlavne milujem, to už som nieraz spomínal, a tými krajinami sú Japonsko a Kórea. Podľa mňa úžasný svet a hlavne mladé ročníky idú v tej Kórei, idú v tej korejskej kinematografii, hudbe, čiže aj tento priemysel v týchto krajinách možno pre staršie ročníky nie je tak blízky ale začína dominovať tomu trhu tiež. Áno, my sme začali tento rozhovor tým, že sme hovorili o, o Bollywoode, o Indii a vlastne končíme to v Južnej Korei, Japonsku. To sú, ja to volám, že dva totálne odlišné svety. India, nazveme to kultúrne Minus tisíc, niečo neuveriteľné, prenesete <laughs> sa do minulosti. Japonsko tisíc rokov pred nami, to je high-tech krajina, ano, ktorú si my ani nevieme predstaviť v mnohých veciach, to my sme pre nich zaostali národ. A keď táto India a Japonsko, vlastne ich spomíname tu obidve obidve krajiny spája jedna vec, obidve majú kaštový systém ako jeden z mála krajín na svete. Aj India a Japonsko, a ja že krásne sa to dá prepojiť. Aj tento náš rozhovor, že končíme v tom istom len o tisíc rokov dopredu. No a podobne ako India, a Japonsko a Južná Korea, to sú top destinácie. My vidíme, jak Slováci chcú cestovať, ak sa im menia chute, návyky, ignorujú konečne pláže, tuctových európskych lokalít, ale vyrážajú do sveta a jedna z top destinácií je Južná Korea, Japonsko. Južná Kórea, Japonsko, India, Peru a Čína. To keď hľadáte niečo, čo bude trendovať najbližšie roky, tak tu nevzaváhate destinácie budúcnosti a priamo spojené samozrejme aj v rámci našej témy s mnohými filmami. Uh -huh, no a Južná Korea a Japonsko patria medzi najpopulárnejšie destinácie. No a ich popularita rastie nielen vďaka tomu, jak si spomenul, sa ti to páči, je to cool, je to moderné a zároveň tradičné, ale vďaka filmu. Okrem filmov máte tu karate, gejše, rýchlo vlaky, zemetrasenia. No, no, no. no ale spolu s Bubo chodíme vždy po Tokiu aj po stopách, kde boli filmové a treba schodie váš na najväčšiu, najrušnejšiu križovatku na svete, ktorá bola hlavným motivom takého tiež takého kultového sci-fi seriálu, už pre mňa je podľa mňa Alice in Borderland alebo vystupoval aj vo filme Lost in Translation, stratený v preklade zo so Scarlett Johansson. Zase Kyoto nájdete v každom filme o samurajoch alebo spojené s gejšami. Aktuálne dokumenty o Fukushime tiež navštívime miesta kúsok odtiaľ. Takisto sa s týmto stretnete, Nemusím hovoriť len o filmoch, čiže Japonsko samé o sebe je v tomto výborné. V rámci aj prehliadok Japonska používame a bývame častokrát v top hoteloch a jedným z nich je treba hotel Okura, ktorý patrí znovu medzi historické hotely a takisto je miesto kde sa točili mnohé filmy. No a Japonsko, ja spájam úzko s Južnou Koreou, dve rýchlo, dynamicky sa rozvíjajúce krajiny. No a Južná Korea, podľa mňa, pre mladú generáciu je to absolútne top. To je K-pop, začal to Gangnam Style a teraz to fičí na no, tak. filmovej scéne, seriály, no, ano. hudba a Južná Kora je podľa mňa, že tak ja to volám, že new cool pre mnohí, hlavne pre mladšiu generáciu, no ale Azda najviac už popularizoval legendárny seriál, tiež už hovorím, že legendárny a to bolo len nedávno, nedávno, Squid Game, áno. ktorý prilákal do krajiny množstvo turistov a chodia v stopách tohto filmu. Na bubo klientov sa nedajú z tohto vyňať a tí takisto hľadajú mnohé miesta, kde sa točili aspoň niektoré scény. No a z jednou takých ideálnych e, miest, ktoré je dobré navštíviť, je Yangia je Citizen Forest Subway Station, ktorá je v distrikte Gangnam, spojený aj s tým legendárov Wopa Gangnam Style pesničkou. No a práve táto stanica je povinnou jazdou pre každého fanúšika Speed Gameu. Tu si zahral Seong Jihun prvú hru, a neskôr sa rozhodol vstúpiť teda a zahrať si samotné Squid Game mm -hmm. na Soule. Nájdete viaceré miesta, kúsok aj v okolí spojené priamo s tým, ale dokonca aj rovno hlavné letisko v Soule, ktoré patrí medzi najlepšie letiska na svete, aj čo do kvality a do chvíľnosti Incheon, zatočili mm -hmm. e, niektoré scény. A už keď ste tu, spojite si to s prehľadkou najstraženejšie hranice na svete, jedným z temných miest sveta, no. e, Dark Places, hranica medzi Severnou a... Južnou Kóreou. No a samozrejme vyskúšate ženčeňové kura z tradičnej korejskej reštaurácii spojené s kimči a lokálnym pivom. A aj tú Kóreu si teda pozriete znovu trošku z iného pohľadu, z toho zážitkového, na čom si my dávame najviac záležať. No a vlastne celkovo Ázia je, že sám vieš, super, super cool. To je, ja sa opakujem, len, len vidím to na klientov, na tom nadšení, že, že pre nich je tá Ázia, že, že wow, že, že toto je niečo neuveriteľné a keď im sprievod sa povie a približia to, čo ste videli aj v tom filme, mnohí ľudia si to neuvedomujú. O to viac vám to zarazonuje. Čiže mladá generácia Jednoznačne, poďte teraz, Južná Korea, Japonsko stojí to za, za každú minútu, ktorú tam strávite. Nečakal som, že vybudíš moje chuťové kanály chy v tomto podcaste, že si budeš spomínať korejskú stravu, ale je to presne ako hovoríš a je to zájazd, kde človek veľa šokov v Japonsku, o tom sme sa bavili viackrát, ale aj tá Korea, presne aj temné miesta, miesta historické, aj miesta extrémne moderné, miesta kultúrne, je to naozaj že plné zážitkov. Tomáš, predtým, že sa rozlúčime, ešte predsa o tomto by sa dalo baviť veľmi veľa. Je ešte niečo, čo sa ti do tohto rebička nezmestilo a čo by možno stálo za to spomenúť? Uf, no určite sme nabudli na tisícky <laughs> filmov <laughs> alebo desiatky tisíc lokalít ale má tak napadá, že v roku 2024, a teda ten film vydržilo, bude druhá séria Mission Impossible, teda posledného vydania, a tá sa točila v Juhafrickej republike, v treťom najhlbšom kaňone na svete, Blyde River Canyon, ktorý je najhlbším zeleným kaňonom sveta. Uh -huh. a budete ho vidieť, nádherné letecké zábery, robíme sem takisto aj cesty, takže vám to zarazonuje a možno kto vyrazí do na Afriky budúci rok, tak už to budete vedieť spojiť aj túto lokalitu. To samotným filmom, točili to tu 3 mesiace v uh, Headsprite hmm. a kúsok odtiaľ je super safari v Krugerovom národnom parku, kde nájdete veľkú peťku, výborné nádherné luxusné ložišť, takže je to dobré miesto aj z tohto hľadiska pozrieť si. No a potom ma napadá, že veľmi populárnou lokalitou na Slovensku je Patagónia a mnohé naše zájdy končia aj v Ušuaji, a Ušua je treba spojená. Z, mne sa strašne páčil ten film Revenant s Leonardom DiCapriom, mm -hmm. kde vlastne prežíval v divočine a časť tohto aj. filmu bola točená práve divokej drsnej prírode Patagónie, ktorú si tu môžete pozrieť a my už spájame v rámci viacero či už takých tvrdších turistických, kde aj viac šlapete, alebo pohodových poznávačiek a aj toto je nádherné miesto, ktoré sa oplatí Oplatí vidieť. Samozrejme, minuli sme milión iných, ako <rý> každý, kto to <rý> po do nás počúva, tak uh, vie, že povie, a toto si nepovedal, toto to je... som si toho vedomý. No ale vlastne pre mňa <rý> tak... je to, že keď hľadáte zážitky, tak ich nájdete cez filmy aj na zájazdoch, aj po finálnej destinácii a ešte viac si ju viete približiť. Určite, aspoň máme dôvod natočiť druhý diel potom tohto podcastu. Ale Prešne kým, tak. ale kým k tomu dojde, verím, že ťa tu uvidím znova, že sa porozprávame o nejakej zaujímavej téme alebo zaujímavej krajine, ktorú si navštívil, navštevuješ a vieš o nej viac ako ktokoľvek iný, ako už u teba dobrým zvykom. Tomáš, ďakujem, že si opäť našiel čas a ja sa budem naozaj tešiť, keď ťa tu uvidím najbližšie. A ja sa teším. Ahojte. Ďakujem, čau.